Veľa Židov utieklo pred Hitlerom do Sovietskeho zväzu. A potom urobil Stalin niečo nepredstaviteľné. Všetkých ich zhromaždil a poslal ich naspäť gestapu. Na dôkaz priateľstva. Znovu sa pozrime na tieto zábery. Sovietský dôstojník víta kolegov z SS. Nacistickým pozdravom. Archívne dokumenty odhaľujú obrovský rozsah tejto spolupráce. Zoznamy plné mien nemeckých komunistov a Židov, ktoré Sovieti odovzdávali nacistom. December 1937, apríl 1938, máj 1938, november 1938. Väčšina týchto ľudí zahynula v nacistických koncentračných táboroch. Ale partnerstvo SS a NKVD nebolo obmedzené na vydávanie spoločných nepriateľov. NKVD cvičila príslušníkov gestapa. Sovietská mašinéria teroru pracovala už 20 rokov pred príchodom nacistov. Delegácia príslušníkov nemeckého gestapa SS sa prišla do Sovietskeho zväzu učiť budovať koncentračné tábory. Ako ich postaviť, ohradiť. Skutočnosť, že Sovieti kolaborovali s SS, dnes už Rusko nepopiera. Stále však nechce priznať, že táto spolupráca bola podložená písomnou dohodou. На немецком языке, да? Открой, пожалуйста. Вот подпись Берии. Это на немецком языке, да? Волмахт, что-то. Совершенно секрет. Перевод с немецкого языка. Рейхсфюрер СС, начальник Главного управления безопасности. Берлин, 3 ноября 1938 года. На основании этой доверенности мой представитель штандартенфюрер СС Генрих Мюллер имеет поручение подписать в Москве с руководством органов безопасности Советского Союза соглашение о совместной деятельности между НКВД и Генеральным управлением безопасности Германии, на которое мы возлагаем большие надежды, подчеркнуто 2 раза рукой Берии, связанные с укреплением мира и безопасности между нашими странами. Группенфюрер СС Гейдрих, подпись. Мамулов. Мамулов, да? Мамулов это да. Самое, здесь приобщите к основному документу Лаврентий Берия. Подпись личная. Tento dokument prepašoval pracovník prezidentského archívu v Moskve. 24. augusta podáva nacistický minister zahraničných vecí Ribbentrop správu Hitlerovi o svojej návšteve Moskvy. Hitler jasá. Teraz má všetko, čo potrebuje na rozpútanie svetovej vojny. 1. septembra 1939 Hitler zaútočí zo západu na Poľsko. Poľsko nacistom zúfalo vzdoruje, ale 17. septembra 1939 Poľsko nečakane napadne z východu Sovietsky zväz. Rozhodnutie sovietskej vlády o vydaní rozhodnutia vpádu na územie Poľska bolo podľa všetkých noriem medzinárodného práva jasným aktom agresie. Bombardéri Luftwaffe útočili na poľské mestá a sovietský rádiovysielač v Minsku ich navádzal na cieľ. Nemecká armáda sa stretla s Červenou armádou v strede Poľska. A potom si tie 2 totalitné netvory, Sovieti a Nemci, rozdelili štát na poli. Sovietská tlač vykresľovala celú udalosť ako boj proti poľskému fašizmu. Mierumilovné nacistické Nemecko a Sovietsky zväz bojovali proti agresívnemu poľskému fašizmu. Svet však nevedel, že obaja diktátori sa nedohodli len o Poľsku.
Tajným protokolom, podpísaným v Kremli týždeň pred začiatkom vojny, sa Hitler so Stalinom dohodli o rozdelení Európy. Týmto tajným protokolom dal Hitler Stalinovi zelenú na okupáciu mnohých európskych štátov. Prvým na zozname bolo Fínsko. Keď zaútočili prvé bombardéry na Helsinky v novembri 1939, Fíni si mysleli, že ruské bombardéry zablúdili, že Helsinky bombardujú omylom. Again the Russian bombers zoom over Helsinki. Again a proud city is shaken by the roar of destruction. Just feel your own heart beating faster as you see the buildings falling under the impact of the bombs. Moskva označila Fínsko za fašistický režim a rozpútala mohutný pozemný útok. Moskva označila Fínsko za fašistický režim a rozpútala mohutný pozemný útok. Sovietská tlač vykresľovala celú udalosť ako boj proti poľskému fašizmu. Mierumilovné nacistické Nemecko a Sovietsky zväz bojovali proti agresívnemu poľskému fašizmu.